Ale ten už existuje, ten je napísaný. No, ten už existuje, to je pravda, no. Niečo také podobné, čo sa stalo, alebo nestalo sa niečo teraz také, že nevykradli niečo, alebo čo? Vykradli ti auto, Dano. To sa ani prerozprávať nedá. Ukradli ti auto, Dano. Ale to má ešte pointu. Ale ja by som sa tak prehodal. Dobre, skúste, nenavadí nás nič, o tom vymyslím nejakú hovadinu ja. Rozprávku o zvieratkách, alebo nie. Alebo, čo to je? Janko a Marienka. Janko a Marienka, to možno vznikne. Dobre, Janko a Marienka a skutočne ako sa to stalo vlastne? Janko a Marienka idú do Perníkovej chalúbky a stretávajú Ježibabu? Môže byť téma? OK. Tak skúsme si prerozprávať toto vlastne v poézii, hej? Začneme od Majka, z Lukáša, Robo, Roman, ja a znova. Nech sa páči, začíname teraz. Jedného dňa z večera a z ránka otvorila sa v lese na dome bránka. Poza okno dvoje očú vidno. Vidno. A len čo sa rozbrieždilo, už v domčeku to vrelo, žilo. A mamka, hladká, malého Janka, pôjdeš ty takto, hneďky z ránka, kde si, kam si, do hory, kde žijú strašné potvory. Aby si sa nebál a nenariekal, sprevádzať ťa bude Marienkal. Janko a Marienka po lese sa túlajú. Kde tu hríbik, kde tu stromček, kde tu domček, lístok, kvapka, žuchla, buchla. Marienka sa stratila. Zrejme veľa vypila. Janko našiel hríbik malý a kričí Marienke: radšej by sme už spali. Li. Tá Ježibaba, striga, opica, škaredá, čo chalúbku si postavila, aby Janička a Marienku vykrmila, teplú buchtu uvarila a čakala, kým príde jej veľká chvíľa. Klop, klop, klop. Marienka, stratená, za dvermi plače. A Janíčko, ten pomílený chlapec, s tým nájdeným hrybom skáče. Ježibaba dvere otvorila a Marienku si na lopatu položila. Jankovi sa na tele zježil chlp, pretože Ježibabe na ramene sedel vlk. Nejako to strašne z tej pece fúka. Počkaj, Marienka, položím ti otázku. Ako sme sa dostali tuka? Veď predsa tá Ježibaba to je strašná sučka a na dverách nebola žiadna kľúčka. Ale vtedy už sedli na lopate. Veru. Ježibaba zobrala lopatu, do pece ich hodiť chcela.
Lenže to ona nevedela, že Janko má aj veľký hríb. A pochníku chleba. Najesť sa treba. A ten hríb bol veľký ako zvon. Furich to odpinkávalo z tej pece von. Pink, pink. Ježibabu prekvapenú to celé prekotilo. Aj s tým vlkom, čo na ramene jej sedel. Nič nerobil, len do blba hledel. Aj on spadol s ňou. A s tou babou Jagou. Chlbatou. Wow. Janíčka a Marienka vystúpili z lopaty. Oprášili si opraty a vymysleli plán takýto. Použijeme na tú babu alebo pravú pesť, alebo zákernú desť. Nakrájali hríbik, ktorý mal v sebe silu zázračnú. A čakali, kým čary fungovať nezačnú. Hríb sa sušil týždeň, dva. Vlk pomaly aj plešateľ. Stále sa len do blba zahľadel. Nebola s ním veru reč. Mala ho dať baba preč. Len sa jej ho uľútilo. Keď to bolo malé, tak to tak kúkalo na ňu clivo. Ten pohľad mu ostal. Teraz som sa dostal. Skoro si sa poviem. Až sa nakoniec krásny hríbik usušil a svoje čary na svetlo denné vypadil. Baba Jaga, darmo sa ty smeješ. Ty tento hríbik celý zožereš. Poviem ja vám pravdu v skutku. Kým sa hríb usušil, Janko mal 60-ku. Krásny príbeh, dojímavý. Pre detičky pinky, cinky, šinky, binky. Mamička sa potešila, keď Janička privinula. A Marienka, dievča krásne. Vám štýrilo zase jasno. Začala písať vás. A tak. Tento príbeh vôbec nie je vymyslený. Hajaja. Ten príbeh sa stal hneď vedľa Dunaja. Ale čo s tým vlčkom, čo bol na ramene? Veď na to netreba... To blba hledel, ne žene? O tom nám už povie Ujodano. Ujodano, povedzte nám, ako to bolo. Nuž teda vlčok sa nám všetkým do pamäte vril, aj keď hovado chlpaté všetkým sa nám skrýl. Ježibaba pojedla tie huby, je to pravda. Vie to aj vedľa cigánsky vajda. I nemala promócie, to boli len jej halucinácie. Začala sa obzerať v zrkadle i pozerá na svoju riť. A vtedy ju napadla, ja krava, ja som ich zabudla nakrmiť.
to bolo z dnešnej partičky pre vás všetko, dúfam, že sa budete ešte zabávať. Prajeme vám príjemnú a peknú zábavu, ďakujeme, dovidenia. A nepozerajte krivo, dajte si ešte jedno pivo. Ďakujeme a na zdravie. Marian Turko. Wow. A Kozelfest.